Od útorka je v priestoroch amfiteátru otvorené nové mobilné odberné miesto. Na aktuálne otázky sa spýtame pani Sosnovej. Ako prebieha testovanie a môže prísť kdokoľvek? Testovanie prebieha od pondelka do soboty, od rána od 9 hodiny do večera do 5:30, s tým, že od 1 do 5:30 máme prestávku. A môže prísť ktokoľvek, kto potrebuje vlastne certifikát, či už do práce, vlastne na pohybovanie sa po meste, do školy, alebo pendleri. Budeme mať takisto vlastne medzinárodné certifikáty priebehu dnešného dňa. A takisto ľudia, ktorí vlastne sa necítia dobre, majú nejaké príznaky vírusového ochorenia a chcú si byť istí, aby neohrozili svojich blízkych a nešírili ďalej chorobu, tak samozrejme aj oni. Je toto testovanie zadarmo, alebo si musia ľudia platiť? Je zadarmo. A tie certifikáty, spomínali ste, že budete mať teda medzinárodné, to budú tie modré, čiže ani pendleri nebudú mať už potom problém? Budú špeciálne vytvorené pre pendlerov, mali by byť aj v nemeckom, aj v anglickom jazyku, ja budem vedieť bohužiaľ až po obede. Je aj záujem, v podstate od včera máte otvorené, tak už nejakú ako, takú štatistiku krátku by ste mohli mať? Včera sme v podstate spustili prevádzku až okolo obedňajších hodín. Za celý deň do večera prišlo okolo 70 ľudí, z toho bohužiaľ dvaja boli pozitívni. Dnes je tu od rána, by som povedala, enormný záujem, non-stop tu niekto stojí a bohužiaľ zasa boli už nejakí ľudia pozitívni. Ďalšie mobilné odberové miesto je taktiež zriadené ako COVID autobus na Holého ulici pri tenisových kurtoch.